Máte problémy s bedrovým kĺbom alebo driekovou chrbticou? Volám sa Roland Habera a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetány a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnoterapia.sk. Častý taký omyl, s ktorým sa stretávame v praxi, je to, že klienti sem prídu a teraz prvá informácia, ktorú z nich dostanem, čo vás trápi, je bolí ma bedrový kĺb, ukážte mi kde. No a ukazujú v podstate na túto časť, na túto bočnú časť tela, túto, takto, z boku, noha z boku, takto. Alebo v podstate v tejto časti takto, zozadu, túto. No, v podstate bedrový kĺb, pokiaľ vás bolí, tak bedrový kĺb môže samozrejme ten vzor tej bolesti zasahovať až do tej bočnej časti, ale najčastejšie to bolí v triesle. Čiže to je vlastne v oblasti tejto. Tuto takto, v triesle. No a pokiaľ to bolí v triesle, čiže v oblasti triesla, bolí to pri pohybe, na to sú také pohybové testy, tak je to s veľkou pravdepodobnosťou začínajúce, artróza bedrového kĺbu alebo poškodené labrum, alebo kombinácia obidvoch vecí. Pokiaľ to ale cítiť na boku tej nohy, alebo to cítiť niekde vzadu, čiže zo zadnej strany, tak samozrejme môže to byť v tej spodnej časti, a pokiaľ je chytený ten bedrový kĺb zozadu, môže to byť dokonca bedrový kĺb, ale to je nižšie. Ale väčšina ľudí udáva tú pocitovú zložku niekde na úrovni bedrovej lopaty, zozadu, alebo potom v oblasti veľkého chochlíka. Veľký chochlík je taký ten zhruba zlom, kde sa stehenná kosť postupne dostáva ku krčku a potom už to ide vlastne do tej hlavice. Čiže bolesti, pokiaľ máte niekde v oblasti veľkého chochlíka alebo vzadu v oblasti veľkého chochlíka, čiže niekde na úrovni medzi bedrovou lopatou a veľkým chochlíkom, vo väčšine prípadov nie sú spôsobené bedrovým kĺbom. Čím sú spôsobené? No, v zásade, vzhľadom na to, že tadiaľ ide mohutná bohatá inervácia z driekovej chrbtice, tak najčastejšie je to drieková chrbtica. Čiže vy máte symptomatiku v oblasti zhruba, poviem, bedrového kĺbu, a urobí sa, rentgen bedrového kĺbu, všetko je v poriadku, alebo sú tam nejaké minimálne osifikačné zmeny, kalcifikačné. Čiže nič nenasvedčuje tomu, že je niečo v neporiadku s bedrovým kĺbom. A nejak sa pozabúda na to, že však v podstate v tej oblasti ide mohutná inervácia z lumbálneho plexu, ischiatický nerv, femoris a podobne. Čiže vo väčšine prípadov za tým nie je bedrový kĺb, ale je za tým drieková chrbtica, čiže poškodené platničky, ktoré vám potom tlačia na nervy v lumbálnej chrbtici, tie sa horšie dokrvujú, výsledkom je taká krátka radikulopatia, čiže zhruba do oblasti zadku, tie bunky nedostávajú poriadne živiny kyslík, začnú si produkovať prostaglandíny, tie nervové, teda ten myelín, a výsledkom je potom bolesť, citlivosť. A ľudia ukazujú, že tu ma bolí a myslia si, že je to bedrový kĺb. No áno, zopakujem, bedrový kĺb to môže byť, ale to je málo, kedy u nás v praxi sa naozaj potvrdzuje, že zase tá prevalencia tých prípadov driekovej chrbtice je podstatne vyššia. A čo je také najúsmevnejšie na tom, že tí ľudia v podstate tým, že teda sa to indikuje ako bedrový kĺb, tak sa do toho pichajú obstrky. A pritom ten bedrový kĺb je v tom nevinne. A zase, aby sme si rozumeli, ja netvrdím, že nemôžete mať problém s bedrovým kĺbom. Ja netvrdím, že nemôžete mať dokonca dva súbežné problémy. Bedrový kĺb, drieková chrbtica. Ale niekedy je to veľmi jednoduché odlíšiť. Tu robíme zo pár pohybových testov a tí ľudia nám pri pohybových testoch na bedrové kĺby nereagujú, ale reagujú nám na pohybové testy pohybové testy záťažové na driekovú chrbticu. No a potom my s tým začneme pracovať a tá bolestivá zložka z tej oblasti postupne mizne. Takže pokiaľ máte dlhodobé nejaké problémy v oblasti zhruba, nazvem to, že bedrového kĺbu, čiže povedzme zadná časť, tá bedrová lopata, poťažmo, smerom k veľkému chochlíku, tak, a nepomáha vám teda bežná nejaká, bežné cvičenie, alebo proste na rentgene sa nenašlo, alebo na MR-ku nič zásadné, tak by bolo dobré pozrieť driekovú chrbticu, urobiť MR-ko driekovej chrbtice, či tam máme nejaké koreňové dráždenie niekde L4, L5, L51, je to také najčastejšie korene. Niečo prispievajú potom už tie sakrálne, ale tie idú oveľa nižšie. No a pokiaľ tam teda nájdeme dôvod na to, tak potom je tam podozrenie, že je to drieková chrbtica. A
Samozrejme s istotou na 100% nikto nepracuje so 100% istotou, ale hovorím, veľakrát je to v tej praxi také úsmevné, že bolí ma bedrový kĺb, hovorím, poďte sem a uvoľníme driekovú chrbticu, ten človek sa postaví a povie, no už ma to neboli. Hej. Vy ste mi napravili bedrový kĺb, no nie, ja som vám uvoľnil driekovú chrbticu, lebo vy ste mali vlastne dlhodobú blokádu a zhoršené cievne zásobenie, alebo v priebehu pár dní to ustúpi, alebo pár týždňov, podľa toho, ako dlho je ten problém na mieste. Dobre? Takže zopakujem, ak mám nejaké pocity v oblasti bedrového kĺbu, je dobré sa trošku zamyslieť nad tým, že či to nie je skôr drieková chrbtica, ono z tej praxe vychádza, že je to skôr drieková chrbtica a pokiaľ chcete, samozrejme, vieme sa na to pozrieť.